Diskusia o znovu postavení vyhorenej chaty na Rači alebo o postavení novej chaty na hrebení Malej Fatry prebiehala v denníku Slovenská krajina od apríla 1928. Uznesením zo 7. mája 1929 sa rozhodlo postaviť chatu pod Chlebom vo výške 1414 metrov nad morom na bočnom hrebení vybiehajúcom z Chlebu v lokalite Predná Úboč v blízkosti prameňa vody. Firma Jindřicha Bagara z Vrútok realizovala stavbu chaty podľa projektu architekta Waltera Mayera s rozpočtom vo výške 220 000 korún. Dopravu materiálu Snilovskou dolinou a zalesneným úbočím bez komunikácie sťažovala odľahlosť miesta a aj mimoriadne nepriaznivé počasie s vytrvalými dažďami. Našťastie betónovanie základov, na ktoré použili 7000 kg cementu, stihli urobiť v suchom júnovom počasí. Na vynášanie materiálu používali aj dvojkolesové vozíky, na ktoré sa zmestilo 120 kg nákladu. Napriek sťaženému prístupu cez zalesnené úbočia bez komunikácie a nepriaznivému daždivému počasiu bola chata postavená a do užívania odovzdaná 21. decembra 1930. Prvým nájomcom celoročne otvorenej chaty sa stal známy športovec Jozef Hájek z Turian nad Váhom, ktorý pôsobil aj na Tériho chate, Slieskom dome vo Vysokých Tatrách a na kláštorisku v Slovenskom raji. Zrubová chata s kamennou podmurovkou a pokrytá šindľom mala spočiatku 26 lôžok v 8 mansardkových izbách, 2 spoločné nocľahárne, umýváreň, jedáleň pre 80 návštevníkov, kuchyňu s komorou, byt pre správcu, 2 suterénne miestnosti, sklad a hospodársku prístavbu. V rezervnej suterénnej miestnosti boli núdzové lôžka, takže chata mohla prijať do Vedna až 86 nocľažníkov. Vodu z prameňa viedli k chate v železných rúrach zakopaných do hĺbky 120 cm pod úrovňou zeme, aby počas zimy nezamrzala. Po roku užívania vymenili na chate pôvodnú drevenú šindľovú krytinu za plechovú. O 2 roky neskôr chatu rozšírili o ďalší trakt. Kapacita sa zvýšila na 42 lôžok v 14 izbách a 52 lôžok v 3 nocľahárniach. Pribudla aj ďalšia jedáleň, klubovňa a podarilo sa do chaty zaviesť aj elektrinu a vodovod. V tom čase patrila chata pod Chlebom k najväčším chatám vybudovaným na Slovensku po roku 1918. V chate bolo zavedené aj ústredné kúrenie. V kuchyni varili domáce jedlá, v jedálni ponúkali vždy čerstvé nápoje, celodenná strava s ubytovaním stála 35 korún. Počas Slovenského národného povstania chata poslúžila pri prechodoch aj partizánom, ktorí pri Krpeľanoch vyhodili do vzduchu nemecký transport. Tým bol jej osud spečatený, lebo stopy viedli k nej. 3. novembra 1944 nemeckí vojaci chatu vypálili. Po vojne bolo na jej obnovu vyčlenených 1,4 milióna korún československých. Stavať sa začalo na starých základoch podľa projektu architekta Ferdinanda Čapka zo Žiliny. So stavbou sa začalo v júli 1945. Postavilo sa západné trojpodlažné ubytovacie krídlo s celkovou kapacitou 100 lôžok. S druhou etapou výstavby sa pokračovalo v roku 1947. Všetok materiál na výstavbu chaty vyniesli členovia klubu slovenských turistov a lyžiarov, pretože nebolo žiadnej prístupovej cesty na chatu. Po zvýšení dotácie sa hneď začalo s druhou etapou výstavby. Koncom toho istého roku postavili hrubú stavbu a roku 1948 pokračovali vo vnútorných úpravách, vybavení a zariadení chaty. Nájomcom chaty sa opäť stal Jozef Hájek s manželkou, po ňom bratia Jozef a Július Kišovci, Milan Janderla, Šútovský, Ján Martinický a posledným pred vyhorením Tamaši. Chatu obhospodarovali aj stredoslovenské hotely Ružomberok. 12. apríla 1982 na veľkonočný pondelok chata vyhorela dotla, pričom sa podarilo zachrániť len hospodársku budovu, ktorá bola neskôr základom na postupné plnohodnotné obnovenie chaty, nie však v pôvodnom koncepte. Po 30 rokoch plnohodnotného využívania sa dostala do havarijného stavu, bolo potrebné pristúpiť k jej rekonštrukcii. Komplexná obnova chaty sa uskutočnila v roku 2021. Pôdorys chaty a jej tvar zostal zachovaný, aj keď pôvodné plány boli oveľa odvážnejšie a rátali s oveľa väčšou prestavbou, pri ktorej by chata dosahovala kapacitu ako pred druhou svetovou vojnou. Po dohode s ochranármi sa však projekt upravil tak, aby veľmi nemenil charakter horského prostredia. Po rekonštrukcii má chata novú strechu, fasádu aj interiér. Rekonštrukcia chaty sa začala 1. mája 2021 a bola dokončená 30. novembra 2021. V rekordne krátkom čase v komplikovanom vysokohorskom teréne sa podarila kompletná rekonštrukcia.
Viac ako 50% chaty bolo kvôli poškodeniu nosných konštrukcií odstránenej a postavenej úplne nanovo. Kapacita ubytovania sa po prestavbe zmenšila. V súčasnosti ponúka pre turistov 2 izby s 9 posteľami, 1 5-lôžkovú izbu a k dispozícii je aj podkrovie prispôsobené na hromadné spanie. Dôraz bol kladený aj na ekológiu. Zvýšil sa počet toaliet, na vykurovanie slúžia ekologické pelety. Nainštalovala sa rekuperácia a nemalé finančné prostriedky sa investovali do najmodernejšej technológie kuchyne. O tom, že chata pod chlebom nestratila na svojom čare, naopak získala, hovoria recenzie od návštevníkov na internete aj na sociálnych sieťach. Ubytovanie počas víkendov býva vypredané aj na niekoľko týždňov dopredu.